Dobrý deň, moje meno je Petra Hyblová a sledujete reláciu Na ostro. Mojou dnešnou hostkou je známa speváčka, astrologička a lekárka Marcela Lajferová. Marcelka, vítajte, som rada, že ste prišli. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, ďakujem, tešila som sa. Musím vás pochváliť, že vyzeráte nádherne. Nádherne ste sa obliekli, ten šperk, no pravá dáma. Ďakujem pekne. Začnem teda tou vašou spevackou kariérou. Čítala som teda o vás, že vaša rodina si celkom neprijala, aby ste sa rozbehli na túto umeleckú dráhu. A mne sa veľmi páči, že vy ste vôbec nezanedbali vzdelávanie a stali ste sa aj lekárkou. To muselo byť celkom náročné sklbiť tieto dva svety. No tak ono sa to dá, keď viete si zariadiť ten čas. Musíte urobiť na praktika musíte chodiť. Musíte sa, keď je to študijné obdobie a keď sa skúša, tak nemôžete do mikrofónu hľadiť ani tým smerom. Takže som to tak ako samozrejme rôzne menila podľa toho, kedy som mohla, kedy som na vysokej škole nechodíte každý deň do školy. Hej. Takže sa to dalo a mňa to bavilo. Ja som to chcela, ja som mala možnosť ísť do zahraničia na nemecký trh v 60 rokoch, tesne 68, a od manažera vlastne Gota, pána Spurného, ktorý bol aj riaditeľ Pravokoncertu, a ja som povedala, že nie, až keď skončím školu. No potom vieme, kto prišiel k nám v auguste 68, no a tým pádom táto kariéra bola v nedohľadne, ale to nevadí. Ja som spokojná s mojím životom. Veľa som videla, prešla som veľa festivalov medzinárodných, kde som mala tú časť, že ma pozývali. Takže ja som sa snažila v tom žiť, v čom môžem, a pretože tá práca ma baví. Ale baví ma aj medicína. Stále ma baví medicína tiež. Vy ste mali obrovský úspech ako spevačka hneď, keď ste začínali. A na druhej strane niektoré tie vaše piesne boli istým spôsobom na tú dobu poburujúce, alebo teda sa nepáčili každému. Ako ste to znášali vtedy, tú kritiku? To bolo taká rokové veci a my sme sa aj hýbali pri tom, a to sa nepáčilo niektorým novinárom, že kopírujeme západ proste. Takže ja som točila rôznorodý repertoár. Ono to bolo aj od toho závislé, že jednak sme točili aj svetové hity, pretože vtedy sa nesmeli vysielať v rádii. Ale ľudia naši chceli ich počuť a ľudia majú radi, keď vo vlastnom jazyku vedia, o čom tá pieseň je. Takže napríklad to isté bolo v Anglii, to isté bolo vo Francii. Keď by sme si pozreli repertoár v tom období spevákov z tých krajín, tak všetci spievali aj svoje, aj zahraničné. Bolo to, lebo skúsiť si zaspievať nejakú náročnú, krásnu vec, na ktorú si trúfate vo svojom jazyku, tiež nemôže dovoliť každý spevák. To si nemôže dovoliť interpret, ktorý vlastne interpretuje len svoje veci. Po väčšine, na to je on proste výborný, hej. Ale nemôže si dovoliť zaspievať repertoár, ja neviem, takého speváka. No a vtedy sme tu boli dobrá taká skupina, myslím, že sme viacerí vedeli spievať. A nakoniec ja som robila potom, u mňa robil dlhú dobu aj Karči Ľuchoň. Mejky Žbírka hral u mňa gitaru. A propos tento týždeň som bola v Prahe som mala koncert k výročiu vzniku Československého štátu, teraz v sobotu, v piatok. A na druhý deň som mala tú česť byť pozvaná na krst knihy o ňom, o Mejkym, v takom jednom zariadení v centre Prahy. Bolo to krásne spomienkami. A sa mi páčilo, že všetci českí kolegovia speváci spievali po slovensky. To bolo pekné, že proste škoda, že proste odišiel, hej, asi toľko k tomu. Takže ja stále spievam, kým že mám veľa hitov, tak je to také jednoduchšie. Ľudia prídu si zaspievať na koncert, takže mám vypredané sály a nerobím už tak veľa, to si zase nejaké dlhé cesty nechodím.
ale zároveň som nedávno, ak dovolíte, spomeniem jednu vec. Bola pre mňa veľmi významná vec. Čekovský ma pozval na koncert do Košíc. S výborným orchestrom. Zozbieral ľudí, boli tam aj v Bratislave muzikanti. A robil to tak, ako som ja za môj takmer 60-ročný pobyt na scéne nikdy nezažila. Bolo to improvizované tak, že vlastne skúška bola minimálna a išlo sa okamžite, bez nejakého opakovania. Ja som človek, ktorý ide rád do istých vecí. Bola som najprv z toho proste zhrozená, že ako to bude všetko vypadať. A vypadalo to báječne. Ten človek, som veľmi rada, že sa narodil opäť po dlhých rokoch taký zjav, ako je práve Čekovský a jeho sestra. Áno, oni sú nesmierne talentovaní. To je po dlhých rokoch taký talent. Dlhé roky tu niekto taký nebol. No vznikli tí, ktorí som aj spomínala, hej, ale on je enormne dobre, vie to zorganizovať a on je taký majster improvizácie, že to bolo pre mňa niečo úžasne príjemné a bolo to krásny zážitok. A potom ešte ma pozval do toho svojho televízneho programu za pár týždňov. Som tam bola tých detské programy, čo sú tiež krásne a viem, že mnohí dospelí pozerajú v nedeľu ráno tie jeho rozprávania s deťmi, nesmierne talentovanými deťmi, ktorých podporuje, videla som takého 8-ročného chlapca, jak ten hral 2 rukami, jak krásne jeho vlastný syn hrá na bicie, má 3,5 roka, ale rytmus drží. Proste spústa tých talentovaných detí, že to košické štúdium a hlavne Čekovský to teda robí. Takže to je taký môj nesmierne príjemný zážitok z tohto nášho umeleckého slovenského sveta. Áno. Marcelka, vy ste spomenuli aj z tých dávnejších kolegov Karola Duchoňa. My sme tu mali v štúdiu jeho dceru Dadu a ona o ňom veľmi pekne rozprávala. Teda popísalo sa a porozprávalo sa o Karolovi Duchoňovi toho veľmi veľa. Ale aké boli tie vaše dojmy a tie stretnutia? Ako na vás pôsobilo? Tak on ma volal sestra. A vždy hovoril, keď som sa s ním hádala, prečo pije, alebo čo, že si nedá pozor, povedal, ja nemám takých bratov ako ty, bo mám vždycky dôvod povedať, prečo je smutný, ako pije. Zaujímavé je, že raz mi povedal aj túto vetu, vieš čo, ja tu neviem žiť a v zahraničí tiež neviem. Proste mal také nejaké divné predstavy a rád spieval a keď spieval a mal rád ľudí a kamarátov a on vlastne nedokázal sklbiť to svoje premrštené priateľstvo a rozhadzovanie peňazí, ak to ho zneužívali ľudia, lebo si myslí, však to je spevák, ten má peniaze. A on sa vydal, lebo nechcel vypadať ako, že je niečo iné, ako si myslia. Viete? A takže ja som ho mala rada skutočne ako brata, bol na mojej svadbe. Viezol ma na svadbu v aute s šialenou rýchlosťou, že som sa modlila k Pánu Bohu, aby sme tam došli a niekoho nezlikvidovali tým autom. On proste mal rád veľké autá, ťažké a čím viac to bralo toho benzínu, tak tým viac sa tešil, že jaké to je auto. No takže bol to zaujímavý človek a ja mám tie najlepšie spomienky, skutočne veľmi blízke, lebo môžem povedať, že aj tú rodinu som mala rada, jeho ženu, to bola nesmierne milá žena, ktorá to všetko do určitej miery vedela odtolerovať a korigovať. Škoda. Proste ja si myslím, že on bol aj z detstva trochu rozmaznaný, aby som povedala. Viete, bol jediný syn a takže tam taká tá nespokojnosť ani nevie prečo. Ale on nebol taký typ hádavý, alebo čo to nebol. Nie. Pani Lajferová, vy ste vlastne prežili aj také nie veľmi príjemné chvíle, kedy ste už pred rokmi prišli o manžela. Dá sa to nejakým spôsobom prežiť, tá strata partnera? O 2 manželov som prišla.
Ten prvý, to som nemala ani 25 rokov. A to bolo, on zomrel v deň, keď som ja mala mať štátnicu z gynekológie. A to už som mala na sebou našťastie internú aj chirurgiu, pretože mne vymazalo hlavu. Mne vymazalo mozog. A ja som proste nevidela vôbec prečo by som mala žiť bez neho. A keď vtedy som, ale v lete, a už som začala robiť s Karlom Vlachom v Prahe. A mala som tam možnosť aj ostať. Mala som možnosť ostať aj v divadle Semafor. Pán Štajdl ma pozval k nemu, ukázal mi a dokonca mi písal vždycky Vianociam aj k Novému roku pozdraví, či si to nerozmyslím. Ale ja som sa vrátila na Slovensko, pretože môj muž zomrel v Prahe, tak som povedala, keď on zomrel v tomto meste, ja tu žiť nebudem. Asi tak som to vtedy interpretovala. Ono, človek môže to prežiť, ale nikdy nezabudnete na to. To sa nedá zabudnúť. Často myslím na jedného, aj na druhého manžela. Aj na doktora Zacharidesa Laca, ktorý bol zaujímavú povahu, veľa som sa naučila. Bol dlhé roky, posledné roky veľmi ťažko chorý. V podstate 17 rokov sa trápil s chorobou, ale on s tým vedel bojovať a bol to pre mňa taký vzor. Viete, ako to som nevidela tak silný, možno preto, že bol taký vynikajúci športovec, jak on bojoval s pokorou s tým, kreslil si obrázky a chodil proste, nemal zlú náladu, nikdy sa nehádal. Takže ja som mala šťastie na tých partnerov, bohužiaľ mi zomreli. Až mi jeden kolega lekár povedal, by si sa na ho chcela vydávať, tak prosím ťa, daj si urobiť kompletné vyšetrenie a podľa aké to je len tak vtipom povedané, lebo nikto nevie, čo sa môže objaviť, jaká nemoc v živote, hej. Áno, asi toľko. Ja sa veľakrát presvedčam o tom, teda aj na vlastnej koži, že tá veta, že s chlapom lepšie ako bez chlapa, pre mnoho žien asi platí. Vy ste potom netúžili možno mať ešte nejaké manželstvo alebo vzťah? Kdeže? Prečo? Manželstvo vzniká, keď chcete mať deti, chcete založiť si rodinu. Tým, že som bola veľmi mladá vdova, ja som aj tak bola veľmi dlho sama, 8 rokov. Takže ja som chcela mať ešte dieťa, bola som zamilovaná. Takže to som videla ako zmysel, ale ja si myslím, že v našom veku, v tomto období, ktoré ja prežívam, je dôležité, jednak viete si uvedomiť už sám seba, ste si istí, kde si aj sám sebou, hej. Máte veľké množstvo priateľov a keď máte priateľa, priateľstvo treba mať, hej, to bez sporu. Ísť s niekým do kina, alebo do divadla, alebo na nejaký výlet niekam. To je nutné, ale žiť s niekým každý deň a mať tú všetku tú, nie že starosť, ale mať... Čím je človek starší, túžite po samote aj. Ja vidím to u tých mojich priateliek, ktoré ako možno nemajú nikoho priateľa a potom si sťažujú. A potom povedia, vieš, jak mne je dobre, že som sama, si to naraz uvedomí, že má čas to robiť, čo chce. Lebo to, keď ste v partnerstve a žijete, to si nemôžete dovoliť. Lebo tam ste dvaja a musíte sa jeden druhému prispôsobovať, hej, keď chcete mať úspešný vzťah. Takže ja určite nie. Určite nie. Som na to nemyslela, že nakoniec môj muž zomrel, ešte som nebola tak stará, ten druhý, ale nikdy by som to nebola urobila, no už teraz vonkoncom. Vy sa venujete aj astrológii a je to naozaj krásna veda. Dá sa to naozaj študovať roky, dá sa na tom pracovať. Desiatky rokov, celý život. Presne. Viete, to je tak komplikované, ale naozaj tak strašne zložité, že ja si niekedy myslím, robím to od roku 74. To ste asi ešte nebola ani naplánovaná. Áno, to až o 10 rokov som prišla. A ja stále si myslím, že nič neviem. Viete, že samozrejme tie základné veci mám v hlave. Ale stále sú veci, ktoré by som ešte chcela vedieť.
trošku ďalej. A čím ďalej sa k tomu dostávate, tak tým viac je to komplikované. Takže nechcem povedať, že sa tomu venujem deň a noc. Samozrejme to už nie, ale sporadicky pozriem sa do takých tabuliek, ako stoja planéty, ako stoja také a také body astrologické. Popremýšľam o tom a samozrejme, že sa nie celé dní sa tomu nevenujem. Tak čaká nás rok Slnka, 24. rok. Tak malo by to byť taký trošku uvoľnená atmosféra. Takže totiž každý rok má takého regenta, hej, ktorý za ten rok platí. A tento rok je rok Marsa. Tak však to vidíme, čo Mars narobil, je to boh vojny. Hej. Áno. A teraz príde Slnko. Ono je to také uvedomenie si sama seba, pokiaľ by ste mala záujem, aby som vyprávala na túto tému. Samozrejme, však preto som si vás pozvala. Najprv ste povedali, že nechcete. Nie. No, takže ja myslím, že akurát si treba uvedomiť, mať premrštené takú tú tvrdú hlavu a nesúhlasiť, viete, to by nebolo dobre, lebo to bude podporované, tá energia, že takú ako zásadavosť. Viete, zásadovosť nie vždy si človek môže dovoliť a nie vždy je tak pravda, ako si myslíme. Takže to by bola jedna vec, ale zdá sa, že by mohlo byť aj viac peňazí, pretože Jupiter vstúpil do súhvezdia Býka, a to je finančné znamenie, ja mu hovorím. A Jupiter ako planéta šťastia tam je. To sú tie pozitívne veci. Ešte, čo by som povedala, malo by byť viac sucho, viac slnečných dní ako vody. Ale to môže, samozrejme, to neberte ako predpis, a že to tak bude, ale tak to býva, hej, keď je rok Slnka. Takže myslím si, že veľa vecí sa aj vyrieši a že sa bude jednať a že budú ľudia sedieť za stolom a dohadovať sa, ako ďalej. Mne by zaujímal váš pohľad možno na takú tému, ktorej sa mnoho ľudí bojí, pretože vy ste lekárka, čiže máte tie medicínske vedomosti, ale je teda niečo podľa vás po smrti? Tak je to energia, ktorá ostáva. Naša energia ostáva. Ja si myslím, telo samozrejme hmotné, to odchádza, ale tá energia, je na to množstvo dokladovaných vecí. Tiež trošku som sa s tým zaoberala a spoznala som jedného vedca v Prahe, ktorý bohužiaľ zomrel, ktorý prednášal to po univerzitách v Moskve aj v Londýne. Ale to už sú viete, existujú veci, o ktorých není treba hovoriť. A skôr sa v tom užšom kruhu sa o nich hovorí, len to je opatrne s tým. Sú veci, ktoré sa mnohé dajú zneužiť. A tak ak dovolíte, nepokračovala by som v tom. Jasne. Ale ja myslím, že život je večný. Že život je večný. Nakoniec, aj keď si občas mám doma 2 Biblie, jednu takú aj umeleckú a jednu takú obyčajnú, a keď si prečítam niektoré veci, tak v Biblii tiež to tvrdia. Ste vydali, pani Lajferová, aj niekoľko kníh, veľmi úspešných, ktoré sa dobre predávajú. V jednej z nich sa píše aj o tom, ako si zachovať taký duševný pokoj, takú duševnú pohodu. Ako sa to dá v dnešnom svete, kedy žijeme takú hektickú dobu, stresujúcu, možno ľudia sú istým spôsobom agresívnejší vo všetkých smeroch. Ako sa to dá? Ľudia sú predovšetkým náročnejší, chýba skromnosť, stúpa drzosť, závisť, nenávisť. Vždycky to bolo, ale nie je takej markantnej forme. Takej, že chýba také vstúpenie do seba, uvedomiť si, čo všetko my máme. My nežijeme zle. My, ktorí vieme a viete, chodíme von do zahraničia, dokonca vysnívaných krajín z obdobia socializmu, tak zistíte, že vlastne to není tak, ako sme si mysleli.
a potom sa každý rád vráti domov. Žijeme v relatívne bezpečnej krajine. Žijeme v bezpečnej krajine, žijeme v krásnej krajine. Máme čo jesť, máme kde bývať. Tých ľudí, ktorí sú potrestaní nejakým spôsobom, tí sú všade na svete. Nemocou, chudobou, alkoholizmom, drogami. Sú aj takí a potom žijú aj tak. To nemôžu byť všetci rovnako. Rovnosť vlastne neplatí, hoci to francúzska revolúcia tvrdila. Takže taká pokora, viete, že môžete ísť von do parku, že máte dobrého priateľa. Keď chcete byť šťastní, vy musíte to šťastie hľadať, lebo šťastie nechodí a nezvoní na zvončeku. Tu som, mohol by som vojsť. Viete, a ľudia si myslia, že to je automaticky. Nepozná sused suseda. My sa stretávali, môj syn, našťastie ja som mu tak viedla, moja mama bola taká, že tá vždy grupovala ľudí na to, na nejaké ručné práce, na nejaké tance, na nejaké čítanie literátúry, básni, lebo čo. Vždy niečo. A tiež on býva v takom dome, kde viacero ľudí žije a on tam proste dal okolo to miesto do poriadku a tam sa stretávajú na tej záhrade a chodia už aj ľudia z iných domov. Že je to veľmi príjemné, tých ľudí to zbližuje, veď netreba sa ľudí báť. Ľudia majú všetci v podstate veľmi rovnaké túžby. Mať lásku, mať domov, zaplatiť svoje každomesačné tieto výdaje, hej. A mať proste chodiť niekam raz za rok na peknú dovolenku. To je také, viacej človek ani nepotrebuje. Sú aj takí, ktorí potrebujú a to im tiež prajem, keď na to majú a túžia. Ale to nie je v tom, že tá radosť do života a pokoj v živote. Pokoj v živote je uvedomenie si svojej existencie. Tu som, čo môžem preto urobiť, aby som bol šťastný. To je to tá základná vec. Čiže to robím správne, keď debatujem so susedmi a poviem im niečo milé. Pravda, že. Abo samota. Samota je strašná nemoc. Zo samoty vyplýva. Tí ľudia potom nežijú dlho. Tí zomierajú rýchlo, depresie, hej. A pritom stačí si sadnúť v parku a všimnúť si, ja to tak píšem aj v tej knihe, nejakú pani, ktorá ide s kočíkom a vidíte pekné dieťa v tom kočíku, prihovoríte sa, máte pekné a začne konverzácia, viete, že a možno, že pomôžete do budúcna tej žene podržať to dieťa alebo pár hodín. To môžu rôzne také vzťahy vzniknúť, ktoré poznám z takýchto úplne jednoduchých. Čiže nájsť, a to mi veľmi záleží a preto som tú knihu napísala. Dlho som nad tým rozmýšľala a dlho som ju písala. Čo všetko, nie je to len jedna téma, je tam aj o chorobách, je tam o nemociach, je tam o zápalových nemociach. A tak ďalej, ako sa vyhýbať tým veciam, lebo to zabíja ľudí. A mnoho tém proste. Myslíte si, že tá psychika? Astrologická jedna s peniazmi. Viete, že keď niekto nerobí zamestnanie, ktoré mu prináša radosť, nikdy nemá veľa peniazí. Nemá peniaze. Lebo len keď naozaj sa tešíte z práce, tak urobíte všetko preto, aby ste bol výkonnejší, lepší a šťastný. Takže aj takú som tam dala jednu tému ku koncu, lebo som vedela, že ľudia chcú čosi astrologické, ale nie len, že by som to vymyslela, to je tiež taká kapitola v astrológii, peniaze a astrológie. Chcem sa vás ešte opýtať, vy ste teda lekárka, ale vnímate ten vplyv psychiky na zdravie človeka? Pravda, že to je dominantné. Ako myslíte, v hlave všetko vzniká. To znamená vaša pohoda, vaše šťastie, žiadne slzy a depresívna myseľ, tak to vedie k zníženiu imunity. To je dokázané. To znižuje imunitu. A preto si treba dávať pozor, alebo čo ešte je 7 takých emócií, ktoré vás privedú k smrti a k nešťastiu. Predstavte si, že radosť. Jej nadbytok tiež vadí.
Určite ste počuli alebo čítala o tom, jak mnohí ľudia, povedzme, vyhrali neuveriteľne veľa peňazí. Teraz sa tam nahrnuli samozrejme príbuzní, susedia, každý chcel pomôcť, rôzne organizácie, aby podporil niečo. A on z toho, ktorý bol po väčšine predtým chudobný, nevie stráviť tú masu tých peňazí a začne si kupovať zbytočné veci alebo brať drogy a končí, viete ako. To, že taká tá nadmerná radosť je tiež nebezpečná. Áno, nedostatok tiež. Čiže vždycky tú mieru v tých veciach treba zachovávať. Alebo zlosť. Zlosť, takí tí ľudí, ktorí sú zlostní, tak tí ochorejú na pečeň. A to už im dlho moc nikto nepomôže, pokiaľ sa nezmenia. Takže ja si myslím, áno, že všetko vzniká v hlave a preto je veľmi dôležité nad sebou aj porozmýšľať, ako mám byť šťastnejší, ako čo mám urobiť. Alebo nech si kúpi moju knihu a tam sa o tom bohate dočíta. Ja som sa minule tak zamyslela, že možno to šťastie v našom živote sú také pekné okamihy, ale asi je dôležitejšia možno tá spokojnosť. Presne ste to povedala. Že byť taký vyrovnaný, mať ten balans životný a že to šťastie proste to sú také tie útržky, že sa tešíme z pekného počasia, že vonku neprší, že sa kúpeme. Stretnete niekoho, zamilujete sa, áno. Narodí sa vám dieťa, idete sa vydávať a tak ďalej. To sú také momenty krásne. No proste to je, šťastie je hromadu na svete. Vlastne čo chcete ísť na pekný výlet, chcete ísť do hory sa prejsť, nájsť hríby. A tak proste... Maličkosti, áno, aj maličkosti. pestovať kvety, urobiť si krásny balkón, premýšľať, ako to urobím, prečítať si knihu o feng shui, alebo ako si ozdraviť byt, hej, alebo zapísať sa do nejakého... Sú také aj v Bratislave, že sa môžete učiť malovať, môžete sa učiť všeličo a na pár týždňov. Áno. Ja chodím do takého spolku ženského, kde všeličo robíme, môžem si robiť šperky, môžem si malovať rôzne druhy malby. Ja nechodím na všetko, ale vyberám si, čo ma zaujíma. Rada so sklom som robila rada a robím a malujem rada. Takže aj v tej mojej poslednej knihe o tom, ktorú ste spomínala, mám tie kapitoly predelené mojimi obrázkami a malujem žehličkou. To je stará metóda. Také malé žehličky dostanete kúpiť v galantérii niektorých. A k tomu také pasty. A ona, keď je horúca, držíte ju, tak si tie farby nanášate a malujete špicom, bokom, rovno. A robilo sa to už v Egypte starom. Robili to s obrúsenými kameňmi a s tými farbami a malovali s tými kameňmi, hej, tiež. Čiže to nie je nejaká nový vymysel, je to veľmi dávno. Hej. Takže keď tam idem napríklad na tie 2 hodiny, tak zabudnem aj na ako sa volám, aj na celý svet, proste ma to úžasne uvoľňuje. Ste tu a teraz. Áno. Pani Lajferová, mám takú poslednú otázku. Spomínali ste, že teraz v dnešnom svete je veľa nenávistí, veľa závistí, veľa zloby. Dá sa táto nenávisť poraziť dobrom? My sa budeme mať vtedy lepšie, keď každý zlepší sám seba. Človek musí začať od seba, vplývať na svoje okolie, vyberať si, lebo to je veľká energia, to sa šíri neuveriteľným spôsobom. Všimnite si, keď bol COVID, jak ľudia začali sa hádať, dokonca aj v manželstve, že či sa nedať zaočkovať a podobné. Ja poznám jeden prípad, ktorý sa rozviedli kvôli týmto hádkam. To je proste neuveriteľné. Čiže dávať si pozor na to, ako ja reagujem, aby som niekoho samozrejme neurazila. To je tiež dôležité. A keď aj to sa môže stať, ale povedať prepáč. Hej. A nie na celý život chodiť odutý. A keď na sebe robiť a na svojom okolí a potom bude dobre. Pani Lajferová, ja si myslím, že ešte by bolo veľmi veľa tém, ktoré by sme dokázali prebrať. A ja som veľmi rada, že ste tu prišli do štúdia aj so svojou múdrosťou a skúsenosťami. A teda vám prajem veľa
dobrej energie, veľa zdravia hlavne. Ďakujem. A krásne chvíle. Ďakujem pekne.